Dobrý deň, moje meno je Tomáš Neuschl, som realitný maklér kancelárie Remax Rightway a rád by som vás pozval na videoobliadku tohto priestranného trojizbového bytu na Skalickej ceste v Novom meste. Nech sa páči. Ak si chcete vychutnať kavičku rovnako ako ja pri tomto úžasnom výhľade na Malé Karpaty, zavolajte mi a dohodnite si termín obliadky. Teším sa na stretnutie s vami.